Toto je príbeh jedného človeka. Človeka, ktorý prišiel v pravej chvíli a mal odvahu povedať pravdu. Dnes by bol z neho stareč so zvráskavenou tvárou. Tak sa na neho usmej, veď on nosí vo svojom srdci dejiny, ktoré potrebuješ poznať i ty. Vážení a milí, pochádzam zo zemianskej rodiny známe ako Brnulovci, Bernolákovci. Meno Matia Brnulu ako majiteľia troch polia v Slanici sa prvýkrát spomína už v roku 1677. Matie Brnula, ináč Slanický, dostal od kráľa Leopolda I. v roku 1681 zemianský znak. Ku koncu 17. storočia sa náš rod Slanici rýchlo rozrástol. Som na svoj pôvod veľmi hrdý, často sa podpisujem s prímenom Slanický. Narodil som sa 3. októbra v roku 1762 v rodine otca Juraja Bernoláka a matky Anny rodenej Tymčákovej. Spolu vychovali 5 detí. Máriu, Mateja, ktorý zomrel v detskom veku, Juliu, Mateja Alojza a mňa. Moje detské roky boli naplnené prácou na hospodárstve a pri remesle. Neskôr pribudli školské povinnosti. Navštevoval som ľudovú školu v Slanici, vyššie triedy som absolvoval v Námestove, nižšie triedy gymnázia v Ružomberku. Ako 16-ročný som začal študovať poetiku a retoriku v Bratislavskom hlavnom gymnáziu, ďalšie 2 roky filozofiu na Kráľovskej akadémii v Trnave. A práve toto mesto malo na mňa veľký vplyv pri mojom duchovnom, literárnom formovaní sa. Zaumienil som si totiž stať sa kňazom. Jazyk predovšetkým materinský sa vždy pokladal za najvlastnejší majetok národa chápaného ako etnická jednotka. A tento majetok v spisovnej forme Slovákom chýbal. Mnohí nemali smelosť a trpezlivosť na malharej práci. Druhých odradila od začiatia práce náročná a ešte neprekriesnená cesta, ohováranie a nežičlivosť. Aj keď sa spokusíme o kodifikáciu spisovnej slovenčiny stretávame už v polovici 18. storočia, v jej úspešnej realizácii došlo až v roku 1787 v súvislosti s počiatkami slovenského národného obrodenia a skutočne spojený s menom Anton Bernolák. Pokusy o kodifikáciu v 18. storočí súviseli s tolerančným patentom, ktorý umožnil používať v pastorácii a osvetovej činnosti kňazov aj reč, ktorú hovoril ľud. Potrebu kodifikácie silnejšie pociťovali katolíci, keďže slovenskí evanjelici mali k dispozícii zrozumiteľnú biblickú češtinu. Preto sa spočiatku o kodifikovaní slovenčiny uvažovalo v katolíckych seminároch, ktoré chceli jazykovo pripraviť svojich kňazov. Práca na svojom plnení snobeľu napreduje a rozvíja sa. Aby mohli kňazi plniť úlohy takého typu, museli sa nami pripraviť už časom štúdií v tzv. Generálnych seminároch. Generálny seminár v Bratislave som navštevoval v rokoch 1784 až 87. Počas mojich štúdií som sa ja a moji spolupracovníci usilovali vytvoriť slovenský spisovný jazyk. Po ukončení bohosloveckých štúdií som z Bratislavy odišiel do kňazského domu v Trnave a v roku 1787 ma vysvetili za kňaza. 4 roky som bol kaplánom v Čeklísi, dnešnom Bernolákove, potom tajomníkom a kancelárom arcibiskupskej vikariátnej kancelárie, tiež archivárom a cenzorom kníh a prísažným notárom ústrednej cirkevnej stolice. Od roku 1792 začal rozvíjať svoju činnosť Slovenské učené tovaristvo, ktorého centrom bola Trnava. Práve prichádzajú členovia Slovenského učeného tovaristva Jur Pálkovič, Alexander Rudnaj, Juraj Fámy, Anton Bernolák, priatelia, je podobne potrebné písať v slovenskom jazyku. Hodné je vydávať a šíriť knihy v novej slovenčine pre všetkých. Ctihodný pán, zišli sme sa tu dnes, aby sme vytvorili spoločnosť na šírenie a zveľaďovanie slovenčiny. Pýtam sa vás teda, čo má byť
našim cieľom. Literárno-kultúrna práca, osveta a prebudzanie ľudí. Úlohou nášho tovaristva je zverejňovať spisovnú podobu jazyka. Slovenský pravopis potrebuje systém a účelnosť. Musíme si určiť pravidlo písania a tlače. Dominantnou zásadou nášho pravopisu bude pravidlo píš, ako počuješ. Budeme teda písať iba jotu, nie y. A mekosť a tvrdosť sa musí vždy označovať. Hlásku j nahradí hláska g. Naša gramatika musí obsahovať veľa stredoslovenských prvkov. Potrebujeme očistiť slovenský jazyk od českých charakterizmov. Šírme, pestujme a zušľahčujme náš nový spisovný jazyk. Nech je zapísané tak, ako sme sa dohodli. A teda nech Slováci píšu po slovensky. Na báze kultúrnej západoslovenčiny trnavského typu s prvkami kultúrnej stredoslovenčiny. Jeho historický prínos a priekopníctvo je v tom, že vedome nadväzoval na súčasné ekonomicko-spoločenské vývinové tendencie a zaslúžil sa o proces formovania novodobého slovenského národa. Treba sa nám však na chvíľu vrátiť späť. Už v roku 1784, teda skôr ako Bernolák, sa o kodifikovanie pokusil iný muž. Bol ním Jozef Ignác Bajza. Jeho kodifikácia bola neúspešná. Nie pre zlú myšlienku, no hlavne pre svoju upriamenosť na seba a pre skutočnosť, že svoj jazyk nepodložil gramatikou. Bernolákové polemické spisy, ako toto maličké písmo, sa má pánovi antifandrinu do jeho vlastných rúk odezdať, alebo niečo o epigramatech, anebožto malorádko Jozefa Ignáca Bajzy, boli napísané na obhajobu slovenskej spisovnej slovenčiny. Slovenčiny od Bernoláka, ktorú hnutie reprezentuje Rivaj Fandy vo svojich dielach, či naplňa viziu tovaristva. Hadovité úštipky o mníchoch a reholníkoch jazykem nečisto slovenským, než hornáctvom obrátené. Zmluvy tvej na veľké pohošenia čítajícim, taktéž i slyšícim položené. Prosím, teda kniha je, aby sa ona ve všetkém všetkým ľúbila. Moja úmysel bola z dôvernú zmluvu vyložiť v čulajších nízkych a reholníckých pramien osmerov príčin a spolu preukázať, že s roznoženými mníši, s jejich pobožnosťami, s roznoženými jejich kveštu, že sa rozložili aj zlé obyčaje, zlé užitky a s prostém zástupe aj mnohé povery. Jeden z mladých kniezu vás k tomu písaniu naklonil. Aj ten síce snakili by sa mal z vás a neblítovať vás nevím. Budeme dlžní mnoha velebnému, pre národ slovenský najstarostlivejšiemu, pánu Antonínovi Bernolákovi, že našu reč znovu svoju ruku písanú dobropísebnosťou aj znovu od moravskej a českej reči a od nepotrebného písma očištil. Odnak tému naklonil, aby voláčo po slovensky písal, ale ne k tému, aby dôvernú zmluvu o takémto predsedačovi písal. Chlubíte sa, že jezuiti nie dobrý, alebo bohatých žárku medzi seba vábili a prijímali. Vás, ačkoliv ste byli hotoví do každej rehole vstúpiti, nevábili. Jakokoliv tehdy šašínskych paulínov chudobných, kraváti chudobných syn ste, tak aj mechem udereli žár ste byti museli. Že som chcel byť paulínom? Mohol by na tvojej kianicovej hlave prisahať, že je to tvoja na mňa zmyslená faleš. Že mňa Františkáni medzi seba prijať nechceli. Bol som prijatý hneď na prvý raz. Teda preto ja chudobný nemohol som byť taký dobrý žák, ako inší z urozeného zemanského stavu z Kula. Vím, že nenarodil sa ten, aby se ľudil všem. Toto je zdielko v pol pesničky, druhú polovic takto sebe zapamatujte. Ale sa narodil v Ompitáli a býva v Naháči ten, ktorý ho pre jeho knižku neľúbi žáre. Narodil sa častej ten, ktorého mník neľúbi žáre.
Už sa mi nevieš čím inším vysmívať, keď už nevieš ničie. Chyť už po tretí raz do svojej ruky môj chudobný kapot. Neroď, nepokolej, nezemánstvo, nebohatstvo človeka statečným a dobrým rodom. A vy ste čas, ktorý od duchovnej práce zbývajúci máte, zbíraniu zelínek trávili. Budete tak dedínsky apotekár a reverendissimo domino factory and company. Ľúbiš sa mi, lebo uznávaš to, že môžem mať i farár zábavku v poctivej a úspešnej práci. One sedí pri breviári a príjemnej kázni celý týden, ako kláštorský kazateľ pre všetké inšie starosti z Elizabety. A odkud je spán vy, jak dnes nemeckého pán Delpan, a iní vás panvicu volajú? Zbohala panvici panvica ve Vídni 10. žára. Fraček, chráň sa, aby ti nezhrala pre taký učienek osložná náhrádzka fára. Ty sa nazdávaš, že ja sa hnevám, keď moje meno za panvicu vykladáš? Oh ne, pausmívam sa, že vám toto meno tak čo smrdí. Jako by tebe najvíce zasmaška prihľadal. No, ale veľmi pre mnoho súdov vypovedel, vykričal a vypísal o mojej knižke Slovenský svet. Nepriasná čas ani papier nestačil, aby mal všetky vyložiť. No v rovnom izbe má rozhod Ignác Bajza neočkriepiteľné prvé miesto. V súvislosti s jeho neúspešným a naopak Bernolákovým úspešným kodifikovaním jazyka začína polemika, pretože Bajza sám o sebe vraví. Ja první ke knihám nedolámal. Jaký je tedy rozkladateľ, jaký pôvodce slovenských kníh, když slovenčinu jeho iní museli napravovať? A čo je predsa v jeho dôvernej zmluve, když ani slovenčina? My nešťastní Slováci, pomohel nám zlata, to je spece pod hlavicu Juropan 12. fara. Ty si istú slovenčinu vymyslel a predložil, ktorú ponemáť sa dozoru máš, sotva kedy od nej ako kameň od tvrdosti pustíš. Preto sa ti držíš tie české, u nás zbytečné bydličky litery Y a gajdici litery G. Jestli nebo naša, nebo česká reč, jedna druhej matka není, sú isté najbližnej šesté sestry. Ktorá sa tehdy jedna druhej zcela odrekne? I polská reč, chorvátska a moskevská sú ze Slovensku vlastné sestry. A máme i preto polské knižky čítať, chorvátske, moskevské a z nich sa dobrú Slovensku vyslovo zúčiť. Poprvé, E, v poslednej dôvozvučnej je učitele... Toto pravidlo je pre Čechov, nie pre Slovákov. Dôvozvučné býva v poslednej na ik, in, lík, babí, sestrí. Sotva, ktorá z tohto častka je nepochybná. Slovenci povedajú lék, medicína, ne lík. A to osobovatlivé prídavné mená ženského rodu, babín, sestrín, i Česi s nami nakrátko vyslovujú. I v predposlednej dlhozvučnej je zmenám na inec, iža, hostínec, kníža. Zázle, mal si sa aspoň Čechov o tomto poradiť, keď Slovákov počúvať nechceš. Oni by ti povedali, že aj u nás mená na inec sú hostínec, zločinec. Lícky býva vícej z orilov, posmívackých sudcov, bez spisovateľov a skladateľov. Pán brat, ťažké časy nastali. Veľkom sa boli voči našej slovenčine, aj z našich hľadov. Viem, vystávajú nôry češtiny, aby nám zabránili spojiť sa bratom Slovákom. Mal by si napísať ďalšie dielo o našej slovenčine. Gramatiku slavia. Bude mať 5 kapitol. A vypracujem... vypracujem aj etymológiu slovanských slov. Ľudia by už mali konečne pochopiť, že musia odhodiť svoje predsudky a ctiť si dar hrdej slovenskej reči. Slovné bohatstvo slovenčiny a ustaviť celú slovnú zásobu. Dielo 7-krát prepracoval, no nedržal sa jeho vydania. To bolo vydané zásluhou kronikára Jura Palkoviča v Brúdine v roku 1825 až 1827 v šiestich zväzkoch na takmer 5302 stranách. Slovár prináša množstvo slov, výrazov,
Vysvetľuje význam jednotlivých slov vetách. Má tiež frazeologizmy a množstvo mešťanských a vojenských piesní. Dielo má význam najmä ako svedok hodnotenia vtedajšej kultúrnej slovnej zásoby na prelome 18. a 19. storočia. Pre niekoho tento náš rodák, náš hrdina nezanechal možno mnoho. Ale napriek všetkého by nás možno malo viac mrzieť, ale aj nadchýňať, vedomie, že sme súčasťou a v istom zmysle aj dovršovaním záročného vývinu a súčasne i novým východiskom ďalších zopäti ľudského ducha a diel ľudskej ruky. Možno by sme mali byť neraz skromnejší, keď si uvedomíme, za čo všetko vďačíme tým, ktorí žili, pracovali, trpeli, tvorili a snívali pred nami, ale hrdí na to, že i my máme čo dať tým, ktorí prichádzajú po nás. Hoci sa napokon Bernolákova reč nepresadila v reálnom živote, jeho jazykovedné dielo je impozantné. Lebo ako každý z panteónu slovenských buditeľov, aj on robil životnú chybu. Nevybral a zda to správne nárečie. V lete 1997, teda 10 rokov od kodifikačného diela, odchádza Bernolák do Nových zámkov, kde pôsobí až do svojej smrti. Tu vykonáva funkciu správcu Novozámockej mestskej školy a do svojej farnosti zavádza poriadok a disciplín. Začne vydávať obežníky, ktorých informujú o tom, ako sa chrániť pred chorobami, ako pracovať či učiť sa. Dlhoročná a veľmi vyčerpávajúca práca na poli literárnej tvorby a množstvo úradných povinností však postupne podlamovali sily Antona. Na sklonku života znášal dlhšie trvajúce spory s novozámockým magistrátom a bremeno spojené s vydržiavaním a i podporu členov svojej rodiny veľmi ťažko. Rodinné pomery ho vyčerpávali naplno, pretože svojich súrodincov finančne podporoval. A možno i preto napísal svoj testament už v decembri 1812. Ako by už tušil, že odíde už čoskoro. Tak sa i stalo. 15. januára 1813, teda pred 200 rokmi, sa skončil pozemský život jedného z najväčších mužov našej národnej a kultúrnej minulosti. Stvorili ste povedomie prvý, že národom sme a nie dáke mrvy, a že v právach rovný iným kmeňom, že samostatní sme, jak ostatní, svoj rukopis so svojskou rečou, so svojským tiež menom. To sila veľká, ktorá skutkom bude. Ja preto kloním vám sa spiacim ľudí.